Galéria Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne pripravila výstavu Pauliny Halasovej s názvom Absencia reality, ktorá ponúka pohľad na autorkynu tvorbu z posledných rokov, ale aj na najaktuálnejšie diela. Vo väčšine z nich sa ocitá žena, ktorá sa zároveň často stáva ústrednou postavou autorkyných maliarských príbehov. Paulína Halasová sa venuje maľbe, kresbe, grafickým návrhom a scénografii. Počas štúdia absolvovala ročnú stáž na Akadémii výtvarných umení v Prahe. Dnes pracuje v Spišskom divadle ako grafička na scénografii a kostýmoch. Inšpiráciu berem z každodenného života, keď sa nejaké témy riešia, tak ja ich vlastne nejak vnútorne spracovávam a potom mám vlastne, chcem ich vyjadriť tým, že ich sprostredkujem cez maľbu. Čo si pamätám, tie začiatky, keď začínala kresliť, keď sme hrali nejakú takú hru, tak nevedeli sme rozoznať, že či to je kôň alebo pes alebo niečo také. Čiže neviem, že odkedy sa tam ten talent objavil, ale časom nejako potom už ku koncu strednej, tak myslím si, že sa v tom trošku vypracovala a bola som aj milo prekvapená, že čo z nej začalo vychádzať, možno tie pocity, možno to všetko je dokopy a tak nakoniec sme tu na jej prvej vernisáži. Dnes sme v galérii Miloša Alexandra Bazovského v Trenčine otvorili novú výstavu a to netradične v priestoroch, ktorý je určený pre stálu expozíciu Trenčanov. Už minulý rok sme dali výzvu mladým umelcom, ktorí mali možnosť prihlásiť svoje projekty a z nich sme vybrali práve 4, ktoré v týchto priestoroch budeme počas tohto roku prezentovať. Chceli sme tým dať možnosť mladým autorom a hlavne aj mladým kurátorom, aby teda mohli prvýkrát kročiť do galérie. Výstava svojím názvom odkazuje na autorkyne uvažovanie o spojitostiach medzi skutočnosťou a predstavami. Vo svojich dielach sa často odpútava od bežného sveta. Maliarsky sa síce pohybuje v intervaloch reality, avšak kladie si otázku, koľko zo svojho prežívania človek trávi v okolitom reálnom svete a do akej miery žije svojimi predstavami. Zároveň ju zaujíma, nakoľko je ešte maliarová predstava predstavou, keď je už zmotnená v maľbe. Vo svojich dielach sa zaoberá pohľadom na svet cez prizmu fiktívnych žien. Tieto bytosti prezentujú ženu nie takú, akou naozaj je, ale ako je vnímaná cudzími ľuďmi zvonku. Nie je náhodou, že Halasová vyberá práve ženu, ktorá je objektom predstav a túžbami vytvorených príbehov už od dávna. Projekt obsahuje diela v klasickom médiu, ktorým je olej na plátne. Jednotlivé diela na seba tematicky nadväzujú, preto je ich správne usporiadanie dôležité. Pri maľovaní je pre mňa veľmi dôležité narábanie s farbami a ich výber, pretože verím tomu, že farby ovplyvňujú ľudí a teda prenášajú na nich nejaké emócie. Kebyže píšem nejaký napínavý príbeh, tak ju si vyberiem za ilustrátor. Je to úžasné, na to som nerátala, že tá autorka je taká veľmi mladá dievčinka, takže má budúcnosť pred sebou, úžasnú. Výstava sa mi veľmi páči, je to mladá autorka, má tu diela, ktoré sú aj náboženskej tematiky. Výstava sa mi veľmi páči, obrazy sú veľmi originálne. Tento nový uhol pohľadu, ktorý autorka prezentuje, je v symbióze s novými formami umenia, ako je film či komiks. Zároveň si však udržiavajú pátos starých malieb, čo je spôsobené tým, že autorka je fanúšikom starých majstrov a viera v maľbu je podstatou celej jej tvorby. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.